Ty čo? Už ani nechodíš na spoločné raňajky? Mamka urobila super šišky. Chceš? Nemám chuť. A kávu? Ďakujem. Ale to je riadna odvaha, takto sa postaviť babke. To sa ešte nikto neodvážil. Ani ocko. Kvôli policajtovi. Rešpekt. Musela som to urobiť. Inak by Šimon kvôli nám stratil funkciu a mali by sme z neho možno ešte väčšieho nepriateľa, ako je teraz. A okrem toho, aj taký už prepustil. Mm. Ja si myslím, že takto je to spravodlivé. Áno. Ty si spravodlivá. Mm. Vždy si bola. A silná. A múdra. Ty čo ma ospevuješ? Petra. Chcem, aby si mi išla na svadbe za svedkyňu. Ja? No ja potrebujem niekoho, kto ma bude držať čo najďalej od všetkých, ktorí začnú vymýšľať tie svoje starodávne hlúposti. Ja to byť nemôžem, veď mňa by zožrali zaživa. Ako jedno. Dobre, súhlasím. Výborné. Takže preč s Debkou a šup do roboty. Do roboty. No a nie? Veď svedkyňa má predsa okolo svadby najviac povinností. Zlatinko, môžeš na chvíľočku? Potrebujeme s ockom s tebou o niečom hovoriť.